Energetický šál od Fuherb je starostlivosť o vaše zdravie, pohodlie, elegancia. 3 múdrosti o zachovaní zdravia, spojené s modernou vedou a technikou. Polyvlákno a germánium sú základom šálu. Ich rovnováha je vybraná s použitím dôkladného vedeckého prístupu. Energetický šál vás ochráni pred chladom a postará sa o vaše zdravie. Prírodné organické germániové vlákno je nový typ vlákna, zlepšuje stav obehového systému, urýchľuje metabolizmus, aktivuje histiocity, odstraňuje únavu a napätie, zbavuje problémov v oblasti ramenného pletenca a krku, posilňuje imunitu a spomaluje procesy starnutia pokožky. Energetický šál sa postará o vaše zdravie, je univerzálny, budete v ňom vyzerať skvele v každom ročnom období.